9. decembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. V úvode všetkých 16 prítomných poslancov schválilo návrh 8. zmeny rozpočtu mesta roku 2015. Obsahuje úpravy transferov zo štátneho rozpočtu a vypúšťa z rozpočtu odkúpenie bytového domu s 33 bytovými jednotkami na ulici Márie Terézie. Realizácia tejto investičnej akcie bola presunutá do roku 2016. Na základe uznesení poslancov príde od januára budúceho roku k zvýšeniu niektorých sadzieb daní a poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Prijatie týchto opatrení vygenerovala doba. Proste naposledy boli zvyšované dane v roku 2012, áno, odtedy boli zmrazené. A aj teraz toto zvyšovanie pomaly bolo na úrovni medziročného inflačného prírastku, aj keď nemôžem to takto povedať, lebo teraz bola deflácia, áno, nebola inflácia. Ale aj napriek tomu to zvyšovanie bolo zase robené, jak alebo prerokovávané jak v kluboch, tak na tom pracovnom zastupiteľstve spolu s tým rozpočtom alebo návrhom rozpočtu na rok 2016. Najvyššie až 90% zvýšenie je u dane z pozemkov, konkrétne u zastavaných plôch a nádvorí a ostatných plôch. Pri miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady prichádza k zvýšeniu o 5%. Treba si uvedomiť, a hovoríme o tom minimálne 3 roky, že niečo už budeme musieť s tým robiť, čo sa týka čiernych skládok a tak ďalej a tak ďalej. No proste tá nevšímavosť a niekedy až arogancia, podľa ktorých našich spoluobčanov, je neskutočná. Pritom je tu zberný dvor. A aj napriek tomu si hromadu ľudí mýli ten zberný dvor s parkami, s prílahlými lesíkmi, či je to na Valši, respektíve pri veternom mlyne. No a tieto náklady na odstraňovanie takýchto záťaží, nebudem hovoriť, že sú to environmentálne, ale týchto záťaží stojí nemalé prostriedky. A čo sa týka tých ostatných daní, zase to bolo rádovo iba zo pár percent, že sme zaokrúhlovali a samozrejme smerom hore. A keď sa na to pozerám z toho finančného hľadiska, tak z celého toho budžetu daňového nám je prírastok zhruba okolo 50 000 eur za rok od všetkých subjektov, či právnické, či fyzické, alebo občianske. Za užívanie verejného priestranstva, tzv. Parkovacie miesto, zaplatia občania v budúcom roku viac o 4,8% a prísnejšie budú aj podmienky oslobodenia od dane. Pri dani za psa chovaného v rodinnom dome nastáva zvýšenie o 0,5%. Majitelia psov chovaných v bytových domoch však zaplatia o 20,5% viac ako v tomto roku. Za ostatné 2 roky pomaly najviac problémov, ktoré riešime, či už komisia alebo mestská polícia, tak je hlavne na činžiakoch s obsami. Áno. To občianske spolužitie býva niekedy dosť naštrbené iba kvôli tomu, že niekomu nevyhovuje ten pes v tom susednom byte. A že si ho ten majiteľ nevie nejak dať do takej laty, aby nerušil tých ostatných spolunájomníkov alebo spolubývajúcich, či chceme, alebo nechceme. Život v činžovnom dome, kde je viacej subjektov, kde je viacej rodín, je vždy len o vzájomnej tolerancii a ohľaduplnosti. Ano? A tu za ostatné 2 roky začínajú tie problémy kulminovať. Čo sa týka v tých súkromných domoch, v tej IBVčke, tam sme iba z tých 9,96 zaokrúhlili na celých 10,04 €. Áno, ale aj tu boli návrhy miesto tých 40 na 50 € ísť. Áno. Takže zas to hovorím, bolo predmetom tých dlhých pracovných rokovaní a stretnutí a sedení, tak sme sa zhodli na hentej sume, ale s obsami začína byť veľký problém. A niekedy aj v tej IBVčke alebo v tých firmách súkromných, kde ich tie psi slúžia na stráženie, na ostrahu, tak samozrejme, keď je pes na
ostrahu, tak musí brechať. Ano? No tak samozrejme, pokiaľ to susedí s nejakou to obytovou zástavbou, či IBV alebo KBV, tak to počas toho nočného času zase ruší tých ľudí, ktorí chcú normálne odpočívať. Takže aj s tým máme problémy a musíme ich riešiť. V ďalšom bode poslanci zobrali na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2016 až 2018 a schválili programový rozpočet mesta Holíč vrátane programov a podprogramov na rok 2016. Budúcoročný rozpočet je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť je vo výške 9 801 572 eur. Týmto materiálom sa zaoberáme už od septembra. Samozrejme, rozpočet bol prijatý v konzervatívnej podobe, ale nemal také úskalia ako v predchádzajúcich obdobiach, čo ma teší. Samozrejme, videli sme, že k rozpočtu nebola ani žiadna rozprava, ale to svedčí iba ozaj o vynikajúcej práce jak poslancov, tak aj vedenia mesta. K rozpočtu sme sedeli, čo sa týka vedenia mesta, minimálne 4 či 5 razy a dvakrát sme sedeli s poslancami na pracovných stretnutiach. Najprv to bolo v kluboch a potom to bolo také malé pracovné zastupiteľstvo iba k rozpočtu u mňa v kancelárii. Investičné akcie, ktoré nie sú zakomponované v rozpočte, sú zaradené v zásobníku investičných akcií. Do rozpočtu budú zahrňané postupne podľa finančných možností mesta. Je prebytok do rezervného fondu, ktorý ide z roku 2015 vo výške vyše 230 000 eur. A z týchto 230 000 eur sa v budúcom roku budú robiť tie investície z tých vlastných prostriedkov, na ktoré nemôžeme čerpať zdroje, či už zo štátneho rozpočtu, respektíve z iných mechanizmov, ako sú európske peniaze, respektíve norské fondy, či švajčiarske. A v tých prioritách sú jednoznačne chodníky a cestná infraštruktúra, samozrejme mestské komunikácie. Som sa vyjadril, že budeme vyberať Zámocká, Šifelová, Rúžová, poťažmo tá spojnica od sídliska pri Kaštieli smerom na Bratislavskú. Takže to sa týka tých ciest a čo sa týka chodníkov, jednoznačne prioritu majú to, čo malo byť už tento rok, len bohužiaľ sa to nezrealizovalo, ale chvála Bohu, lebo sme boli zase úspešní v tých iných príjmoch, za ktoré som povďačný, že sa momentálne zabezpečuje rozvoj, investičný rozvoj mesta v trochu inom leveli, než keď sa to robí z vlastných prostriedkov. Takže budúci rok, to, čo absentovalo v roku 2015, sa budú robiť chodníky, tá prvá etapa na sídlisku Mirka Nešpora. Mestské zastupiteľstvo schválilo tiež predloženie dvoch žiadostí o nenávratný finančný príspevok za účelom zníženia energetickej náročnosti objektu Materskej školy Lúčky a objektu bývalej základnej školy na Kolárovej ulici. Poslanci sa tiež jednomyselne uznesli na dodatku číslo 3 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Holíč číslo 51, ktorý zakazuje státie osobných motorových vozidiel s dĺžkou nad 5 metrov na vyhradených miestach na státie na príslušných uliciach. Mestské zastupiteľstvo sa uznieslo aj na všeobecne záväznom nariadení o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka škôl a školských zariadení na území mesta. Od budúceho roku sa zvyšujú o 5% dotácie na žiaka základnej umeleckej školy, materskej školy Lúčky a školskej jedálne v Holíči. Na záver zasadania primátor poďakoval poslancom za doterajšiu prácu v prospech občanov, ako aj za konštruktívny a zodpovedný prístup pri schvaľovaní dôležitých rozhodnutí. Všetky zastupiteľstva tento rok sa udiali v maximálne konštruktívnom a korektnom duchu. A myslím si, ja poviem to takto nahlas aj na kameru, že čo sa týka tej vzťahovej kultúry, môžeme byť vzorom pre našich kolegov ostatných, či mestských, alebo obecných zastupiteľstv.